kľud. Máte právo sa na mňa sťažovať. Dobre? Môžem. Ostaňte stáť v autobuse. Come ahead, rýchlo, ideme. Rýchlo to vybavíme to rýchlo. Dávajte pozor na mobil, aby vám nevypadlo. Dobre, oni majú svoju kameru, máme... My môžeme mať svoju, máme bolo odkaz na povedané. nich, pohode. Bolo povedané, že môžeme mať svoju. Mene zákona vás vyzývam všetkých, sadnite si naspäť! A však Posledná vystupujeme. výzva! Ešte jedného uvidím stáť, otáčam autobus! Ale teraz bola výzva, že ideme von. Nie, teraz bola výzva, že po jednom vidíte vonku. Takže ešte raz vás vyzývam všetkých, ostaňte sedieť na miestach, po jednom budem ukazovať, ktorý má výsť vonku. Je to jasné? Chcete byť o 19:30 na fotbale? Áno! Tak čo je? Sa pomýluj, jebte na to. Nie, lebo jak ich vyťahneme veľa. Čuješ, ma do... Šikán! Slobodná vojna mi je šikán, daj. Nech nás drobia, rýchlo, nech nás drobia. Hej, ja sa to bude minulé hodinu. Čuješ, počkej, môžeš poď, bo Sem kameru a potom sa budem Čuješ, oni kúkali naše videá z Polska a zobrali bitkovníci. Zrecok si vyťahnite. Chcem byť vy s vami. Ja som tam bol.